V uplynulých dňoch sa strhol na Slovensku veľký rozruch, dá sa povedať veľké pobúrenie, dokonca petičná akcia sa začala organizovať proti základni NATO, ktorá sa má údajne vybudovať na Slovensku. Myslím, že je potrebné dať veci na pravú mieru. O čo ide? V Cardiffe na samite NATO sa aliancia dohodla, že vybuduje jednotku rýchleho nasadenia, ktorá bude mať svoje umiestnenie pozdĺž východnej hranice Severoatlantickej aliancie, teda v pobaltských krajinách a v Poľsku najmä. A Slovensko prislúbilo, že poskytne pre túto jednotku rýchleho nasadenia logistické centrum. V Poprade je už teraz skladový priestor, čiže logistické centrum slovenskej armády, ktoré ale armáda plánovala zrušiť, pretože je to veľký vojenský sklad plný vecí, ktoré slovenská armáda nepotrebuje. Je tam v tom sklade množstvo vojenského materiálu, ktorý je po dobe životnosti. Sú tam náhradné diely na automobilovú a inú techniku, ktorú už slovenská armáda dávno nepoužíva, ktorá je vyradená. Jednoducho slovenská armáda sa plánovala tohoto objektu zbaviť a vyskytla sa možnosť, ako ten objekt využiť. Logistické centrum nie je bojová základňa. Logistické centrum je miesto, kde sú umiestnené v pohotovostnej podobe zásoby materiálu pre vojenské jednotky, v tomto prípade mimo nášho územia. To poprvé. Po druhé, spojeneckí vojaci, ktorí by tam sa mohli vyskytnúť, alebo by tam aj mohli byť, to nie sú nepriateľskí vojaci, to nie je okupačná jednotka, to nie je bojová vojenská základňa, ktorú niekto vnúti na naše územie. Spojeneckí vojaci, teda poľskí vojaci, českí vojaci, maďarskí vojaci, nemeckí vojaci, francúzski vojaci, britskí vojaci a samozrejme americkí vojaci, to sú naši spojenci, to sú vojaci, s ktorými naši vojaci aj teraz bojujú v Afganistane proti teroristom, bojujú spolu, vzájomne sa chránia a spolu aj zomierajú za demokratické princípy. Poľskí, maďarskí, českí vojaci, ktorí sú spojeneckými vojakmi aj americkí vojaci, jednoducho nie sú nepriateľskými vojakmi. To sú najúžší, najbližší spojenci, bojoví druhovia našich vojakov. Čiže rozčulovať sa na ich prípadnom umiestnení na našom území je úplne nepochopenie toho, že čo to je NATO, čo je Severoatlantická aliancia a na čo slúži. Treba povedať, že samozrejme, že keď sa vybuduje nejaké logistické centrum, že okolo toho vzniká aj množstvo pracovných miest. Všade v Európe, ale nakoniec aj inde vo svete, aj v Spojených štátoch, tam, kde sú vojenské objekty, tam je potreba samozrejme aj zamestnať veľa civilného personálu, ktorý vykonáva rôzne činnosti, ktoré vojaci nevykonávajú. Ten odpor je pre mňa nepochopiteľný a notabene jedná sa o bezpečie Slovenskej republiky. Slovenská republika bude bezpečná proti útoku zvonku a povedzme si rovno proti útoku z východu, ktorý, tak ako sa situácia na Ukrajine vyvíja, nie je vylúčený. Slovenská republika bude bezpečnejšia, keď bude úzko spolupracovať s alianciou a keď aj na našom území budú zariadenia, ktoré aliancia potrebuje a ktoré súvisia s obranou celej aliancie, nielen Slovenska.